Ahojte, dneska si dáme parádne stehná vonkajšie. Budem sa vám snažiť ukázať cviky, ktoré sú naozaj účinné a potrebujete k tomu určite gumený expander. Dá sa to cvičiť aj bez, ale expander na odzorovné. Takže poďte na to. Ako vždy, dáme si ho do osmičky okolo chodidiel. Ľahnite si na vašu pravú stranu, aby ste mohli odhodne cvičiť. Tieto cvičenia sa dajú robiť v troch polohách. Najľahšie, keď máš dolnú ručku a položenú hlavu. Strednie ťažké, keď máš opretú hlavičku. Najtežšie, keď si opretá opred lakte. Ideme na strednú úroveň. Nebojte sa, aj keď dostanete sa vrát do tela poriadne. Takže, najdôležitejšia technika. Mierne pokrčte kolena. Keď sa pozriete dolu, vaše členky by mali byť pod bedrovým kĺbom. OK? Takže, flexujte chodidla, obi dve. Čiže cítite, ako sa vám zapojilo predstavenie do práce. Vystrite hlavu nohu tak, že je na tú nohu pôjde. Ešte raz, vytiahnu špičku. Dotknú povedu, pôjde, vytiahnu dotknú. A chcem od vás, aby ste zapojili stehny sval. Čiže spontávujte, aby sa na posla. Podsaďte pánvu, zatiahnite sedacie svaly s nosu do kúšku, tlačite dozadu, zatiahnite svaly pánvu od námosti, mám krásne spevnený celý pán za dušku. Ramena lopatky sú vzadu dolu, hlavka nie je vytočená, ale rovná, hej? Takže natiahni gumu, ešte raz dotkni koleno a ideš. Výdychom zatlač do gumu, výdychom zatlač. Chcem od vás, aby ste mali úplne rovnobežné chodidlo s podložkou. Cítiš krásne v boku, ako ti pracujú odťahovače. A samozrejme, ak zatočíš zapojenú dve kontrahovaní. Zatlač do gumy. To je ono, poď. Hop. 8, 7, 6, 5, cítiš, už to bolí, 4, úplne stiahni zadoček, 3, vystri sa, nehrb sa, 2, ešte ideme jednu osmičku, poď, 8, napnuté stehno, špičku ťaháš k sebe, chodidlo rovnobežné, 2, ok, neprestávaj, pozri, iba výtoč, špičku smerom dohora, a naťahuj gumený expander. Cítiš kvadriceps, hlavne predná vonkajšia hlava. Poď, poď, poď. Zaťahni zadoček, krásne vyrovnaný sme, chrba drží spolu lopatky. 4, bojuj, 3, vidíš, už to boli riadne, že 2. Ešte ideme jednu osmičku. A poď. 8, 7, nezabudni brúško. Zadostiahnutý hlavka rovná, chrba vystretý. Cítiš vonkajšiu stranu, stehna aj zadok, stiahnutý, 2. A teraz ideme na zadnú stranu, zatlač. Teraz cítiš hlavne zadoček, že sa zapojil, hej, odťahovače a zadoček, poď, poď, krásne sme vystretli. Petu tlač do hora, ale flexované chodidlo. Výborne, poď ešte, 8, 7, 6, boj, 4, 3, 2 a oddychuješ. Cítim to parádne aj vy. Oddychnite si chvíľku. Výborne. Pôjdeme na ďalšie cvičenia. Super. Pripravte sa a dajte si doprvu nohy, takže vaše stehná sú v pravom uhle s trupom. Členky sú opäť pod kolenami. Vystri hornú nohu, kontrahuj na špičku, čiže prepni špičku. Dopni koleno, podsaď pánvu a ideš. Zatiahni dozadu. Dozadu zatiahni dĺžku. Pozor, noha musí mať pravý uhol, nesmie ti uísť. Musíš to udržať a druhé chodidlo je rovno pod kolenom, áno? Tlačíš dozadu. Poď ešte. 8. 7, bojuj, 6, poď, už to cítiš, hlavne zadné stehno pracuje a sedací sval, vystri sa, vystri, výborne, ešte jedna osmička, 8, 7, 6, ťahaj, ťahaj do zadku, 5, super, ste skvelí, 4, 3, 2, výborne a oddychni si.
Teraz poďme na predné stehno. Super. Kolena musí byť pod pánvou a v pravom uhle máš položené lítka na zem. Podsaď pánvu, stiahni zadok. Spevni sa, vystri hornú nohu a ťaháš ju dopredu. Pozri sa, ako sa mi napočal biceps. Dopredu. Pozor, spodná noha ti opäť nesmie ujsť, áno? Musí byť v pravom uhle. To je ťažké. Ťahaj dopredu, to je ono. Poď. Ešte 8, 7, spevni sa, výjdi do brúška, ramena, lopatky pekné, rovné, poď, poď, 2, vydrž ešte jednu osmičku, poď, 8, 7, 6, 5, vydrž to, 4, 3, 2, výborne, oddychni si. Zopakujeme všetky cviky, áno, a pôjdeme tu bez oddychu. Náročná, vydržíš to. Vidíte, pravú stranu aj zadoček. Takže základné, držanie tela, kolena medzi potúčené, členky máš pod pánvou, flexované chodidla. Vystri hornú rohu, je rovnobežné chodidlo s podložkou, vyťahni špičku, dotkni koleno, podsaď pánu, stiahni zadok, natiahni gumu a ideš. Zatlač do gumy. Zatlač do gumy. Strašne to už cítim. Výborne. Poď, 4, 3, 2, ty to vydržíš, ty to musíš dať. Nechaj natiahnuť gumu a ideš malé. Ťaháš gumu iba hore, nehýtaj mi, nehýtaj. Iba hore, hore, hore. Poď, ešte 8, 7, napnuté stehno, stiahnutý zadoček. Brúško ti chýba, 3, 2. A vyrobíš špičku hore. Pomaly zatiahnuť, cítiš? Pomalinky. Predná strana stehna, ale pozor, nesmie ti padnúť zadoček, iba mi rotu. 8, 7, zadoček je stiahnutý. 6, hlava, chrbát, tenký pás, zadoček ťahaj do seba. Špičku priťahuješ k sebe. Cítiš vonkajšiu hlavu stehna. Natiahni a malé. 8, 7, 6, daj to, daj to. 4, 3, 2, výborne. A teraz vytočíš peku do hra, dotkni koleno, stiahni zadok a ťaháš ju do hore. Teraz cítiš, ako sa ti záťaž preniesla na zadoček, zadnú stranu stehna. Bočnú zadnú stranu stehna, zvolí presy. Poď, 4, vidíš to, strašne bolí. 2, ideš krátke, malé a iba ťaháš a tlačíš tú gumu. Poď, skoro žiadny pohyb. 4, 3, 2, neoddychuje noha, poď dopredu v pravom uhle, necháš hore a vystriu špičku, vytiahni sa, stiahni zadok a ideš dozadu. Zatlač, zatlač, teraz cítiš zadné stehno, zadoček. Nebuďte hrbatí, uvoľnení, krásne vystreté telo, stiahnuté rúško. Z celej sily tlačíš do gumy. 2, pôjdeme malé, tempe, poď. 8, 7, 6, 5, 4, pravý uhol, 3, 2, OK, noha neoddychuje, do pravého uhla, pravý uhol, lítko, stehno, natiahni gumu a predné stehno, 8, 7, cítiš ho, stiahni zadoček, pôjdeme do finišu, tu to dáš so mnou, pozor, kolene by mal byť pravý uhol, vtedy makáš naplno, 2, a posledných 8, poď, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, OK. Oddychnite si. Chyťte si spodnú ruku v kolena a prerotujte sa. Výborne. Ideme na druhú stranu. Wow, čo poviete? Ja to riadne cítim. Poďte hore. Cestou na druhú stranu si spojte chodidla. Vystrite chrbát a utiahnite sa. Krásne cítim stehna za ruky. OK, druhá strana. Vy to dáte, vy na to máte. Vyťahujte pekné stehna, pevné. Kúčky sú perfektné na cvičenie. Na stolový tónus. Dobre, už bez cvičenia. Takže základná technika. Oprite si hlavičku. Výborne, mierne pokrčené kolena. Skontroluj si, či máš členky. Pod chodom. Vyťahni špičky.
vystrihuj na nohu, flexuj chodidlo, ťahaš palec dopredu v brade, dopni koleno, natni stiahnu, nielen vystrihuj, natni, postať pánu, stiahni zadok, svaly pánového dna, držíš pevné družko zatlačené, brada lopatky sú zadu dolu, prsty smerujú v brade, keď chceš vlaďte bradu uhol, to je perfektná technika. A ideme, zatlač hrudník, zatlač, ešte raz opakujem, nesmieš uvoľňovať tú hrudník, dávať nohu dolu, stále musí byť tlak, 8, 7, podám to celé z druhej strany, 6, 5, dobre, rovná chrbát stiahnutý, každým výdychom zatlačaj brúško, zatlačaj ho. Výborne, a daj špičku do hora, 8, zvonka cítiš, zvonka 6 strany stehno, odťahovače, čiže bočné stehno a za to ostaj predné stehno, pozor, nepadá ti výťka, vystrelky sme, super, ešte, 8, výdych, zatlač brúško do chrbice, výdych. Krásne, to je ono, ide vám to, že? 4, už to boli, ja viem. 3, oddychnite si. 2, ešte vydrž a ideme zo zadu. 8, dotknuté koleno, nepokrčme ho. Váhaj, ťahaj pekne nohy. Ťahaj pekne, zlavoček stiahnutý, krásne vystretí sme. Tlačíš tú gumu, tlačíš, cítim zadok. Stehno, ešte 8, vydrž, budeme oddychovať. 7, ty to dáš, 5, posledné, 4, vydrž, 3, 2, to je ono, a sme tam, a oddychni si, uvoľni, ale poď so mnou, dopredu do pravého uhla, dáme kolienka, teda stehna stúpom, členky sú pod kolenami, takže pravý uhol v kolenách, vystri sa, podsaď pánu, stiahni zadok, hornú nožku vystri, špičku na nej strá prepni a ťahaj dozadu. Ťahaj dozadu, teraz cítiš, strašne ti pracuje. Zadné stehno a tým, že máš kontrahovaný zadoček, tak aj zadoček cítiš perfektne. 8, 7, 6, pozor, nesmie ti tá horná noha ujsť, padlo spodná, hej, pravý bok. Môžeš si ju chytiť, keď máš moc. 2, wow, to štípe, chvíľka oddychu, presunieme si kolena pod pánvu, pozor pravý uhol, chcem opäť, stehná nitka, podsaď pánu, stiahni zadoček, hornú nohu vystri rovno pod seba a ideš, zatlač dopredu, dolná noha musí byť v pravom uhle, nech vám neudie tá nožička, zatlač dopredu, zatlač dopredu. Zatlač, predné stehno, ešte 8 vydržíš, 8, vystri sa, lopatky vzadu dolu, brúško výdychom stlačaš, zapájaš až brúško, 4, vydrž to, 3, 2, 1, predné stehno, strašné, strašné, ok, oddychneme chvíľku, zase zaklávam poloha, dáme to, hej, záver. Môžeme záver, celé skúse, priprav sa, 3, 2, flexuj chodidlo a ideš, zatiahni gumičko, dopnuté koleno, špička, ťaháš brade, flexované chodidlo, napnutý kvadriceps, v podstate na pánva, brúško zatlačené, svaly pánového dna spevnené, lopatky ramena vzadu dolu a poď malých, 8, hop, 7, ťahaj tú gumu, ťahaj, podsadenú pánvu máš, stiahnutý zadok, cítiš vonkajšie stehno, zadoček. 3, vydrž to. 2, výborne. A boju, špička dohora. Natiahni gumu. Nepadáš so zadočkom. Podsadená pánva, vystretí sme. Ťahaj gumu, ťahaj. 4, musíš cítiť úplne mi horí stehno, dúfam, že tebe. 2, a ideme malinké. A poď. 8, 7, stiahni brúško, vystri sa. 4, 3, 2 a ide. Prerotuješ peta hore a ťaháš. Ťaháš do na nohe na zemi, nesmie sa ti dvíhať hore. Poď, 8, 7, zádok, pozri, nech je kontrahovaný, stehno. 5, vystretí, podsadená pána, stiahnutý zádoček. 2, strašne to štipe.
a malinký 8, poď, 8, hop, 7, dáš to, bojuj, 5, drž si tenký pás, 4, brucho ti nevisí, 3, 2, a pokračujeme, poď. Ide zadné stehno, takže pravý uhol stehna, kolena v pravý uhol, špička horná, natiahni gumu a ťahaj dozadu. Ťaháš, teraz si tiež zadok neskutočne. A zadné stehno, ešte krásna. 8, 7, 6, sa potím aj vy. Nezabudnite, tenký pás, vystretí sme lopatky vzadu dolu. 2, a ideš tempe, ťahaj dozadu gumu a poď. 8, hop, ideme zadok. 6, vydrž to. 5, posledné, 4, dáš to, pravý uhol drž, 2, výborne, a ideme hneď, aby si si toho neoddychla, kolena pod seba, pravý uhol, a ideme na predné stehno, vystri, natiahni gumu a poď, zatlač predné stehno, boli teraz štípe, my to dáme, poď, ešte 8, 7, stiahni zadok, napni kvadriceps, úplne prepni kolena, keď predkopávaš vo fitku. 4, rovná hlava, lopatky vzadu dolu, tenký pás, a ide finito, záver, posledných 8, hop, 7, bojuj so mnou, 6, aj mám plné trúbky, poď, 5, ešte 4, 3, 2, 1, a pomoc. Prestrečujeme sa. Prestrečujeme. Výborne. Poďte hore. Spojte si chodidlá. A prestrečujeme si. Zadočník, bokašné stehna budeš cítiť. Au. Vystri chrbát, pritiahni sa. Toto sú neskutočné cviky. Milujem. A babi na fit pobytok sa idú zabiť. Dúfam, že aj vy. Vy, ktorí vyhrali sme dnes,